Sereš, Tibi? Tibi. Ukáž, akú tu máš dneska nálož. Vtíčky. Dobre. Počkaj, nie je to dobre. Tibi, Hany, nepozerám. Takže my sa prezečeme. Čo je chrbát? My sa prezečeme. Ujo! My sa prezečeme. A ideme pumpy. Svetovať sa a potom cvičba. V trenkách tu máme Veiny Galaxy, nie. Toto Firelabs. Dobre to bude. Ja si idem pre vodu, ja som zdravý človek. Mne voda chutí. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tak vody stačí. Euforické látky. Jaro! Koľko si dáš? Ty asi dve. Ja 4. OK. Teraz. Blueberry pumpa. Počkaj, zavem biehy. Malo by sa ospravedlniť ľudia, nie? My natáčali videa. Tomu, že boli proste Vianoce. A probovy? Dúfajme, že už je to v pohode. Kamo, koľko mi dáš? Pol. Bra. Môže byť? Čo ty máš viac? Ne. Tak to. Čo to dáš som? Tak ma poznáš. A už nemám rovnátka. Čakaj. Čo? Máš vlastný dement. Vlastný? Tak to už je tak 3/4. Čo tu prstíš? Želené. Čo tebe? Ale kúkaš, ak to je chemická látka. Kama, fakt, čo si kokot. Nerob! Thunder. No povedz nám story. Bolo v Fidníku, nemáme z Vyslavy, tu mám babu. Ja došiel v piatok a som otošiel asi okolo 1 ráno šiel domov z Dragice. Dragice neviem kde. A proste na ňom začali cigáni tlieskať, že Fačenes? Moja žena. Fačenes, ty joj, moja Fajčenes? Ne, ešte on bude. My sa jak rozcvičujeme? Povedz. Box? OK. Tak daj box. OK. Ideme za Tibim Hanim. Čo tu si kopal? Ja som to videl, kokot. Čo si tu kopal? Jaký? Lastovičku. Hej, MMA. Hej. Tu svoju kapoeru. Ty pičo. Ukáž. Zás robí kapoeru. Otočný. Áno. Warm-up 60 kg. Takže teraz, ja nie som taký silný ako Tibi, ale dám si tiež warm-up. Kurva, palcom som zajebal. Takže teraz 80 kg, Tibi, ďalšia rozcvička a vlasy dobre.
Dobre, druhá rozcvička. You will fucking know. Druhá rozcvička. 50 kg pís. Dneska to bude good. Dáme 100. Dobrý. Čo? Už sa mi nechce. Naložím? Tak, poďme. Pol gramu kofeínu, pohoda. Výborné. To je ono. By zrobil bezo mňa si rozcvičku, že idem ja 60, uvidíme, jak to pôjde. Tak 10 kg som dal 6 krát. Pohoda? Hej. Dobre. Čavo sa, že by si zlomil palec, ty kokos. Jebol mu na nohu kotúč. Povka, železná ešte. 100, rozcvička. There we go. Počkej ešte takto. Počkaj. Poď. Sice to nebolo také, že 100%, ale proste tak hej. Nebolo by už možno 100%. 60, súťažné opakovanie. OK. Tak som tak nezlamal. Hej, ale... Myslím, že to bolo celkom pôvodné. OK. Kámo, čo? 65-ka, neviem, uvidím ja na videu, jak to išlo, ale asi v pohode. Tak potom 67,5. Lebo na 70 to nie je 10. Ale kúpek. Anaboliky. Poď. Dneska 70, let's fucking go. Áno. 70 kg. Hej, to je vlastne PR-ko bez vrachu. Yes! 70 kg bez vrachov. Poď. Tibor. To mám to ešte tak ľahko.
No si zober na to, že koľko on sype, tak akože dosť malý je, ty kokos. Ako malý. Dobre, nechcem nikoho hejtovať, ale aj tak väčší koľko vôbec. Ako Andre Smith, ty kokos. Aj oveľa väčší. Tri variácie cable cross, neviem. Som počul, že keď si tak, no nie, že som počul, no. Udakovo som videl. Sa bojím, Čo? že si natrhne bisák zo... Takže dneska po cvičbe. Plasy nie sú úplne časť, za ktorú by som bol hrdý. No, ideme domov. Zabudol som včera. Ale PR-ka padli. No. Jak sa vraví? Thanks for watching. Ďakujeme za pozeranie. Kto si to všetko pozrel, tak ďakujeme. Ak to nie, tak zjemam mamku. Pumpa Andromeda. Popiči pumpa bola. Ty kokot, akože povedz ty. Ako hej, však ja som mal dosť dobrý na púpalné cesty, tak hej. Čaute, peace.